prečo sa tak tí ľudia hrnú na prvé miesta kandidátok. Koľko potrebuješ hlasov, aby si nás zastupoval, aby si sa tam dostal? Toto mi ľudia dávajú takéto otázky a keďže my máme heslo v Oľano odvážne a úprimne, tak chcem byť k voličom úprimný. V našej strane, alebo v hnutí Oľano, je to tak, že Igor Matovič a spol, tí poslanci sú na spodných miestach kandidátky. A jedine prekružkovaním sa tam môžu dostať. Lenže vôbec to nie je tak, že kto má najviac hlasov, tak ten vás bude zastupovať a potom ďalší. Nie. Môže sa stať, že sa tam dostane človek, ktorý dostane pár stoviek hlasov a nedostane sa tam človek, ktorý má 15 000 hlasov. Vysvetlím vám, ako to funguje, čo sa týka volebného zákona. Lebo mnoho ľudí to nevie. Vo volebnom zákone je taká klauzula, že prekrúžkovaním sa tam môže dostať len ten, kto získa minimálne 3% hlasov zo všetkých hlasov, ktoré dostane strana. To znamená, poďme do reálu, Slovensko má nejakých 4,5 milióna voličov, z toho 60% chodí voliť, to je 2,7 milióna približne. No a keď Oľano podľa preferencií dostane nejakých 16%, tak to robí asi 430 000 hlasov. No a z tých 430 000 hlasov sú 3% nejakých 12 800. Áno, tí, čo sme na nižších pozíciách kandidátky, potrebujeme 12 800 alebo viac hlasov na to, aby sme vôbec sa tam mohli dostať. To znamená, keby som napríklad ja dostal, vymýšľam si, 10 000 hlasov a bude to pod tie 3% a niekto dostane pár stoviek hlasov a je na vrchu kandidátky, tak on sa tam môže dostať a ja nie. Pretože Oľano získa povedzme 30 mandátov, prvých 20, vymýšľam si, obsadia tí, ktorí tam budú mať na tie 3% a obsadia to podľa toho, ako im dajú hlasy ľudia. No a tí ostatní sa tam dodajú podľa toho, ako sú z vrchu na kandidátke poukladaní. No a teraz na Oľano si vážim to, že Igor Matovič a spol, tí poslanci sú na spodku. Lenže jak to je v iných stranách? V iných stranách ani si neviem predstaviť, čo všetko musia tí ľudia spraviť, alebo ja neviem, čo robia, čo musia dať, čo musia spraviť pre stranu, aby sa dostali na čím vyššie miesta v kandidátke. To je podľa mňa priestor na obrovskú korupciu. Ak by bolo na mne, tak by som to zastavil a dal by som tam všetkým ľuďom na kandidátkach rovnakú šancu. To znamená, kto má najviac hlasov, ten vás zastupuje. A potom druhý, tretí, štvrtý. Žiadne také, že strana určí dopredu, koho tam chce mať. Tí, ktorí máte kandidátov na nižších priečkach, na nižších pozíciách na kandidátkach, oslovte z všetkých svojich príbuzných, oni nech oslovia známych a tak ďalej, nech sa to rozšíri. My v Oľano bojujeme za celú stranu. Ale ak máte náhodou favorita na nižších priečkach, tak ten potrebuje skutočne niekoľko tisíc hlasov, aby sa tam vôbec mohol dostať. Takže povzbudzujem vás, rozšírite to, aby malo nie len Oľano, ale aj tí vaši favoriti šancu na úspech. Ďakujem za seba aj za ostatných čestných a spravodlivých ľudí, nielen na našej kandidátke. Držte sa.